vás srdečne pozývame na prvý fašiangový sprievod, ktorý bude v nedeľu 19. februára na Kramároch. Stretávame sa o 4. a spolu budeme putovať a spievať. A my s našim zborom Spievanie nás baví zaspievame moju vlastnú pieseň Mesiačik. Moje meno je Anna Re a my sa na vás všetci tešíme, ako si spoločne zaspievame. Oh, oh, oh.